Letné bez servítky, odpovedáme na vaše komentáre. 40 rokov mesačne investujem do niečoho, z čoho nebudem mať ja žiadny profit. Našetrené peniaze si nikdy neužijem. Mesačne odkladám peniaze pre nejakú investičnú spoločnosť. Ale do finančnej gramotnosti. Dnes na Slovensku je priemerná výška slovenského dôchodku 666,90 eur. Ak zarábaš dnes 1000 eur a tvoj príjem zrazu klesne na 670 eur, troška sa tvoja životná úroveň asi zníži. Nepotrebuješ ovládať jadrovú fyziku, aby si spočítal, že sa tvoja životná úroveň trošičku zníži. Ak by si dnes začal odkladať 100 eur mesačne po dobu 40 rokov, na tvojom investičnom účte si nájdeš cca 320 000 eur. Lepšie by sa ti dýchalo na dôchodku s týmto pocitom mať pripravené peniaze na život? Ľudia, nebuďte ovce. Učte sa tú finančnú gramotnosť, je to len a len pre vaše dobro.